Vypadni! Vypadni! Prečo tarpeš? Poď preč! Nechajte to! Nechytaj to! Je to náš majetok, choď preč! Kaliňák, mafián! Mafián, Kaliňák! Chod do prdele, zlodej! To si mal doniesť asi ďalší mikrofón kvôli zlodejovi, lebo viem, že je zlodej! Nechytaj ma! Chod do prdele, Kaliňák, ti hovorím! Chod do prdele! Kaliňák, choď! Vy ste zničili Slovensko, kvôli vám sú tu utečenci, neťahaj ma! Chod do prdele, ti hovorím! Pusti to! Prestaň, Igor! Igor, prestaň! Prestaň! Pusti to! Prestaň! Pusti to! Prestaň! Pusti to, je to môj majetok! Prestaň! Pusti to, ty hajzel! Vlastnú mater, vlastnej materi, ty hovoríš zločinca, ty bastard! Ty hajzel! Bastard! Vypadnite! Ničili ste Slovensko! Ty si ho zničil! Áno! Hajzli špinavý! Hajzli špinavý! Pane! Pane! Chod sa aj preč! Ustúpte! Pane! Prečo ma bijem? Chod sa aj preč!